No dobre, no. Skús v zime, one hľadať listy. tak, no. To je tiež taká. Hľadať listy, ale ja nemyslím takéto gaštany, ja myslím gaštany pred jednotou. Tiež akože Ja som myslel, že ty dali, čo máš. Staré sa bazí, dobre? Dopiť. Tiež by si mohol začať rozprávať o gaštanoch. Na to. Ja pičovinu, Ty otvára si stôl, víš? Ešte bazy bude dvakrát platiť sa stôl. vysra tak, počuješ, dvakrát a puď. A potom už so zasušeným hovnom na ryti chodí. Najväčší flak na ryti, ty kokos. A už, to mám opere, víš. Jebe. Kedy som to povedal? Ty kokos, minulý si... Povedal som? Ty minulý stiahol gáti, kamuško. Neže hnedí. Kokos, už taký čorný. Kokos.